A ďakujem za privítanie. Takže ako bolo povedané, som Nikoleta z blogu Raw Mother and Daughter alebo na YouTube Surová Cerka. A dnešná prednáška bude teda ako aj o vegánskej strave, tak aj o roztrave. Ale najskôr chcem začať takými otázkami pre vás, pretože ja som túto prednášku už robila a vždy sa snažím ju tak nejak prispôsobiť ľuďom, ktorí sú v publiku. Takže by som sa vás najskôr chcela spýtať, že zdvihnete ruku tí z vás, ktorí sú vegáni menej ako rok alebo sa ešte len chystajú napríklad stať vegánmi. Všetci ruky hore. <laughs> Dobre, ďakujem. A teraz uh, ešte mi zdvihnete ruku tí z vás, ktorí niekedy rozmýšľali o tom, že by skúsili uh, surovú stravu alebo ju skúsili alebo chcú určite skúsiť. Dobre, pár takých rúk tu je, ale každopádne moja prednáška bude teraz sústredená viac na tú vegánsku stravu, ako na tú raw stravu, ale ak budete mať nejaké otázky, tak nakoniec bude samozrejme priestor, aby ste sa mohli spýtať na čokoľvek, čo vás napadne. A teda začala by som tak trochu aj môjim príbehom. Ja som sa stala vlastne vegánom a vegánom pred uh, už skoro 4 rokmi, keď som cestovala po Ázii a... Um, ja som sa stala vegánom, rovegánom zo dňa na deň. Bolo to veľmi také nárazové, aj keď som nejaký týždeň strávila tým, že som si zisťovala všetky informácie a hlavne o tej nejakej etickej stránke alebo ekologickej stránke, a, tak som po tomto týždni zisťovaní týchto informácií už nemohla nič iné robiť, len som si povedala, že musím prestať jesť všetko živočišné. A tak som to spravila zo dňa na deň. A to možno ste tiež zažili mnohí z vás, že dostane taký impuls, že chcem byť vegánom a hneď to spravím. A aj keď som prežila tento týždeň, tak stále som nebola na to dostatočne pripravená, pretože vegánstvo obsahuje veľmi veľa informácií a ten týždeň vám v žiadnom prípade na to stačiť nebude. Takže ono, vegánstvo je také neustále vzdelávanie sa. A preto taký môj prvý bod a taká jedna chyba, čo sa stáva, je to, že ľudia na to prechádzajú veľmi zbrklo a nie sú dostatočne pripravení na to, čo sa bude diať a potom končia s tým, že nevedia vlastne, čo majú jesť, sú stále hladní, nevedia, aké recepty si majú variť, nevedia nič o výžive a možno, že sú zameraní len na tú nejakú etickú stránku alebo tú jednu vec, čo ich inšpirovalo k tomu, aby zmenili svoj život, ale sú tam tie aspekty, ktoré ešte nestihli preskúmať. Preto, ak niekto z vás rozmýšľa nad tým, že sa chce stať vegánom, rovegánom, tak určite odporúčam to, aby na to išiel postupne, a aby si dal dostatočne veľa času na to, aby sa prispôsobil všetkým, uh, všetkými tými aspektami a mal čas naozaj si nájsť tie recepty, zistiť, že človek ani môže jesť, že kde to kúpiť a tak ďalej. Uh, takže chce to určite viac času, ako len nejaký týždeň a aby sa s tým človek aj vžil a um, naozaj akože si uvedomil, že čo chce robiť a nezostal hladný. Um, a teraz sa vás ešte, ešte spýtam, že ktorí z vás sú tu takí, čo prešli akože takto veľmi nározovo na vegánsku stravu? No, je vás tiež pár. Ja to v každom prípade, ja to nelutujem. Ja som rada, že som to spravila tak nározovo, aj keď potom som si prešla tiež nejakými takými chybami. A musela som, je to neustále proste vzdelávanie sa. Takže to, to samozrejme, dobieham ešte niektoré veci doteraz. A druhá vec, druhý bod, ktorý som si tiež zažila a ktorý si zažívam hlavne pri rôznych dievčatách, ktoré začínajú s vegánskou stravou, je to, že človek má takú tendenciu jesť stále také isté porcie, ako jeda, jedol, keď jedol meso alebo mliečne výrobky. A to sa pri vegánskej strave nejak už nedá. Človek musí jesť väčšie porcie väčšinou, pretože naša strava je rastlinná a obsahuje teda menej kalórií, často menej tukov. Je to často whole foods, takže menej spracovaná strava. Takže môžete ľahko skončiť s tým, že jete také isté porcie ako predtým, ale dostávate do svojho tela oveľa menej kalórií a hlavne živín. A to už potom pre vegána z dlhodobého hľadiska je veľký problém, Takže táto moja rada by bola v tom, že sa snažiť jesť veľa. A naozaj závidím niektorým ľuďom, ktorí pri, pri tomto prechode majú veľký apetít a dokážu naozaj jesť veľké porcie. Ale hlavne pre dievčatá je to niekedy ťažké, pretože sme naučené jesť malé porcie alebo prípadne nejaké diety a tieto veci, ktoré si nesieme ešte z minulého života. Z minulého života v úvodzovkách. A preto vám naozaj odporúčam sústrediť na tú stravu a nezakazovať si nejaké väčšie porcie a nelakať sa hlavne toho, že teraz som sa stala vegánom a mám strašnú chuť na jedlo a to nie je správne. Určite nie, určite sa toho nelakajte a dovolte svojmu telu naozaj vychutnávať si to jedlo. Ak máte chuť, ak vám chutia tie veľké porcie, tak sa toho nelakajte. A zostala by som teda pri tom vegánstve aj pri tejto výžive určite, pretože nie je to len samozrejme o tých kalóriách a o tom, že človek potom môže veľmi chudnúť, keď je tieto malé porcie, ale je to aj o tých živinách. Neviem, ktorí z vás doplňujú pravidelne B12? No, no, dobre, dobre, som spokojná. No, toto bola možno, uh, nechcem povedať, že to moja chyba, ale tak toto je taká otázka, že doplňovanie B12. My ako vegáni vieme, že musíme doplňovať B12, pretože ju zo žiadnych prírodzených zdrojov momentálne nevieme získať, takže siahame po suplementoch. A uh, tá otázka tam väčšinou znie, že kedy ju začať doplňovať. Uh, sú rôzne štúdie, ktoré hovoria, že B12 pre vegánov z našich zásob vydrží až 3 roky. Takže ja som tiež začala doplňovať tú B12, až keď som bola vegánom nejaké dva roky. Ale až teraz som si tak nejak uvedomila, že som to spravila takú hlúposť, pretože prečo by som mala čakať, kým mi dojdú nejaké moje zásoby B12, až potom doplňovať. Prečo by som to mala robiť, keď s ostatnými živinami sa tiež snažíme ich doplňovať neustále. Takže ak začínate s vegánstvom, tak by som odporúčala čo najskôr sa zamyslieť nad tým, že aká forma doplňovania B12 vám vyhovuje. A určite sa do toho hneď pustiť a nečakať, kým budete mať niektor, nejaké problémy. Pretože vaše zásoby B12 nemusia byť ani po všežaveckej strave nejaké výrazné. A potom môžu rýchlo dvojsť a budete pocitovať únavu alebo iné a, veci veľmi skoro. A nebudete vedieť možno, možno ani z čoho. A, takže predísť nejakým problémom sa dá aj tým, že začnete preventívne doplňovať s týmto. Takže ak by ste mali ešte nejaké otázky o B12, tak sa ma kľudne môžete potom pýtať. A, je to tiež taká častá otázka, na ktorú sa ľudia pýtajú a teda ja už doplňujem a snažím sa tiež robiť nejakú osvetu, pretože nie je určite príjemné, ak budú mať ostatní ľudia nejakú predstavu o vegánoch, že máme nejaký deficit, s ktorým nevieme bojovať, alebo uvidia na, vaši, na vás vaši kamaráti, že máte teraz nejaké problémy, že ste unavenejší a tak ďalej. Takže doplňovanie B12. A samozrejme, ako som hovorila o tej... O, tom, o tej príprave na vegánstvo a študovaní toho vegánstva, tak najviac by som odporúčala každému nováčikovi, aby si o tej výžive naozaj prečítal nejakú knihu ja mám na svojom YouTube kanále video, kde odporúčam tri takéto knihy a môžem vám ich len tak teda vymenovať. je to hlavne Vegan for Life alebo Becoming a Vegan. To sú dve knihy, ktoré sa venujú vegánskej výžive a z môjho pohľadu sú veľmi dobre napísané a doktormi, ktorí sa tomu rozumejú a ktorí vám tam nebudú radiť žiadne babské rady alebo nejaké konšpiračné teórie alebo niečo, čo není overené vedecky. takže tieto knihy sú založené na odporúčaniach všeobecných. Není to nejaké vegánske odporúčanie, je to všeobecné zdravotné odporúčanie, čo sa týka všetkých živín, bielkovín a tak ďalej. Takže to môžete nájsť u mňa, ešte to zopakujem, Vegan for Life alebo Becoming Vegan. Tieto dve knihy sú v anglickom jazyku, ale myslím, že Stávam sa Vegetariánem je aj v českom jazyku a dá sa ešte nájsť niekde. Takže určite odporúčam každému vegánovi, aby si prečítal tieto knihy. Prečo? Keď som mala v okolí veľmi veľa rovegánov, aj vegánov, začiatočníkov, ako som bola ja, tak som si všimla, že majú takú dôveru v tú stravu, že teraz jem len rastliny alebo súravú stravu alebo tieto veci. A všetko je to také prirodzené, všetko je to také z prírody. To znamená, že mi nemôže nič chýbať, pretože robím pre svoje telo to najlepšie. A, takže tam, tam bola takáto silná viera, že môžem jesť toto a budem, budem mať všetko, čo potrebujem. Ale takto ani zďaleka nefunguje, pretože človek naozaj môže mať tie porcie menšie, ako potrebuje a môže mať a, deficity, čo sa týka živín. Takže ono to nie je len také, že teraz mením stravu a nič mi nebude chýbať, je to zázrak, vylečím si všetky choroby a tak ďalej, ale o tú stravu sa musíte naozaj starať. A ako môžem vám to povedať aj veľa bežných doktorov, že pre bežného človeka je vegánska strava náročná. Pretože bežný človek nemá čas a nemá tú kapacitu sa starať o to, čo je, do, tak, do takejto miery, že by si naozaj si sledoval, že akých živín má dostatok, akých má nedostatok a upravil si podľa toho svoju stravu. Je to trochu náročnejšie, ale dá sa to zvládnuť a väčšina vegánov by sa naozaj do toho mala pozrieť a naštudovať si túto svoju stravu. Ďalšie živiny okrem B12, s ktorými môžu mať vegáni častejšie problémy, je napríklad vápnik, omega-3 masné kyseliny alebo selén. Pri ženách to môže byť často železo. A samozrejme, treba si zistiť, koľko dokážete vy prijať týchto látok a potom si vybalancovať tú svoju stravu. Treba s tým pracovať a nespoliehať sa len na to, že nejak to bude, lebo teraz napríklad jem ro a to je to najlepšie z prírody. Tak to naozaj vedecky nefunguje, bohužiaľ. Takže odporúčam sa pozrieť na tú svoju stravu, a v prípade, ak budete mať nejaký deficit, tak sa nebať siahnuť po nejakom doplnku, ako siahate po B12. Napríklad v zime je fajn prekrývať si ešte niečo z vitamínou, teda s vápnikom, ak nedokážete prijať dosť listovej zeleniny. Samozrejme, omega-3 masné kyseliny, na to by si mal dávať tiež každý vegan pozor a snažiť sa jesť denne aspoň nejaké ľanové semienka, čia semienka, repkový olej. Veľa týchto vecí sa naozaj veľmi ľahko doplní do stravy. Nepotrebujete na to žiadne špeciálne tabletky, len potrebujete vedieť, ktorá skupina výživa, výživová vám túto látku doplní. Takže niekedy to také, že ja doplňujem naozaj tým, že si dám ľanové semienka. No, uh, jedna vec, uh, neviem už ktorá, nemám to tu teraz nejak nabodované, ako som mala zvyknutá ale uh, v určitom bode mojho vegánstva, keď som bola možno vegán nejaký rok, som už bola toho, z toho trochu tak unavená, že prišla som do nejakej spoločnosti a kamaráti ma predstavovali tým, že uh, toto je moja kamarátka Nika, ona je vegánka. Takže to nebolo také, že ja som prišla a povedala som, že, ahojte, som vegánka. To boli moji kamaráti, ktorí ma predstavovali týmto spôsobom. To len na adresu toho veľmi známeho vtipu, ktorý všetci poznáme. A ja som bola z toho naozaj unavená a nejaký ten rok som sa tak trochu zatajovala. A stále to niekedy robím a viem, že by som to nemala robiť, ale často chodím napríklad do Prahy, spolu jazdou. Takže sme proste štyria neznámi ľudia v aute, vezieme sa štyri hodiny z Bratislavy do Prahy a vždy tam je ten nejaký tok o tom, že kto čo robí, prečo ideš do Prahy a tieto veci. A ja sa vždy pri týchto jazdách snažím veľmi vyhnúť tomu, že musím povedať, že som vegán, alebo že som blogerka, alebo že sa zaoberám nejakou takouto stravou pretože som veľmi, veľmi znudená z týchto diskusí, ktoré sú stále dookola tie isté. A tak, takže som sa začala tak trochu zamlčiavať, ale viem, že by som to nemala robiť a viem, že by som si mala povedať, že, alebo mala by som niekde nabrať viac takej sily a prezentovať to vegánstvo, pretože my sa nemáme za čo hambiť, a potrebujeme práve to, aby sme komunikovali s so ostatnými ľuďmi a ukázali sa v tom svetlo, že áno, ja som to dievča odvedla, ktoré je vegánka a som normálna a nehovorím vám nič, že ste vrahovia alebo niečo také. Takže to je tiež vec, ktorú pozorujem aj u ostatných vegánov. Každý je niekedy z toho dosť znechutený a má to plné zuby a snaží sa to nejak tak akože nehovoriť na verejnosti, ani medzi kamarátmi alebo v škole, že som vegán, taký to môj názor. Ale v skutočnosti by sme to mali robiť. Mali by sme sa snažiť prezentovať to vegánstvo, aj keď niekedy si to vyžaduje naozaj veľmi veľa seba zaprenia a sily ďalšej. A, um, ja dúfam, že, že raz sa už nebudeme musieť potýkať len s tými neustálymi donie, nekonečnými otázkami o proteíne, ale že tie diskusie budú aj pre nás nejak zaujímavejšie, ale zatiaľ to budeme musieť nejakým týmto spôsobom pretrpieť. Ďalší bod, ktorý by som sa dotkla, je to, že ľudia, keď prechádzajú na vegánsku stravu, tak sa začnú zaujímať o tú stravu, že aká by mala byť zdravá a tak ďalej. Naštudujete si tieto knihy, čo som vám spomínala a niektorí ľudia sa potom snažia uh, robiť ešte viac. Snažia sa byť viac ako 100% vegán. Snažia sa byť uh, hneď okamžite bezlepkový, bez palmového oleja. Uh, snažia sa byť nízkotučný, nízkosacharidový a tak ďalej. Veľmi veľa týchto pojmov. A potom je to také kontraproduktívne znova k tomu, že človek už, už, už naozaj nemá čo jesť. A ja si myslím, že je veľmi dôležité pre vegánov, aby ukázali okoliu, že my máme čo jesť a nemusíme sa vyhýbať naozaj všetkému a nejeme len tú trávu. Pretože čo sa mi často stáva je to, že ľudia si myslia, že vegáni nejde ani pečivo. To znamená, že vegánstvo je automaticky spájane s tým, že sme bez lepku a tak ďalej. Uh, takže to je tiež taký, tak, taký problém, že ľudia nás potom vnímajú takých uh, uzatvorených a ochudobnených o rôzne chute. A čo teda ja robím už istú dobu, odkedy som mala tiež jednu takúto prednášku s lektormi zo zahraničia, uh, je, že aj keď nepijem alkohol, tak uh, si dám niekedy víno, keď som práve v spoločnosti so svojimi kamarátmi. A robím to z toho dôvodu, aby som sa im dokázala napríklad priblížiť a neodsudzovala som sa im. Takže ja víno nepotrebujem k svojmu životu a e, niektorí z vás, ktorí ste vegáni, určite dlhšie viete, že nie každé víno je napríklad aj vegánske, že sú tam používané rôzne živočišné čirídla, ale toto ja prestávam automaticky riešiť v tom momente, keď som v spoločnosti a potrebujem prezentovať vegánstvo ako životný štýl, ktorý dokážu žiť aj ostatní ľudia. Myslím, že tak ako na Slovensku, tak aj v Česku má alkohol naozaj veľký... Veľkú, veľký význam v spoločnosti a ľudia v našich krajinách ho majú veľmi radi. Preto je niekedy väčší problém to, že nepijem víno, ako to, že nie je meso. Uh, <laughs> Určite to poznáte, keď príde za vami váš kamarát a strašne sa vám snaží ponúknuť víno, že prosím ťa, daj si s nami niečo a ne, zabávaj sa a proste takéto prehováranie. A, takže ja som tri roky nepila žiadny, žiaden alkohol, ale posledný rok už to začínam a kvôli svojim kamarátom a kvôli tomu, aby mali dobrý obraz o vegánstvu o vegánstve nejak uh, robiť. Tým nechcem povedať, že všetci by ste mali začať piť alkohol, to samozrejme nie. Tým chcem skôr ukázať to, že uh, sa môžete už snažiť od začiatku svojho vegánstva byť taký otvorenejší tomuto všetkému. Aj keď máte názor nejaký o tom, že ako by mala vyzerať tá zdravá strava, tak si môžete stále uh, dovoliť jesť aj menej zdravé veci, lebo tým vlastne vegánstvu pomôžete. A ukážete ostatným ľuďom, že je to ľahké, že asi ja môžem dať hranolky, môžem si dať pivo, môžem si dať víno, môžem si dať oreo alebo cukríky alebo podobné veci. Len z toho princípu, že áno, je to easy a môžem takto fungovať v spoločnosti a nič mi nebraní byť s kamarátmi. Pretože ďalším môjim bodom je naozaj to, že veľa vegánov sa izoluje. Čo je aj dôvod, prečo ja často v Bratislave počas leta robím vegánske pikniky, pretože veľa mojich fanúšikov, ktorí sú mladí ľudia, okolo 15 rokov, mi píše, že sú z nejakých menších miest a nemajú sa kde socializovať. Neviem, aký je to prípad tu na v Brne. Ktorí z vás sú z Brna priamo? Zdvihnite ruky. No! Je tu veľa ľudí, ktorí nie sú z Brna. <laughs> na to sme práve prišli. A, takže ak ste z tých menších miest, tak to možno tiež poznáte, že naozaj človek nevie, alebo má taký pocit, že je jediný vegán v meste alebo v okrese. A naozaj je, je ťažké nájsť svojich kamarátov vegánov kdekoľvek na svete, ale vždy môžete mať tých svojich ostatných kamarátov a je zbytočné sa takto nejak izolovať. A v tom prípade, ak máte naozaj problém so svojimi bežnými kamarátmi, pretože sú to naozaj zlí ľudia, ktorí vás nutie z meso, alebo sú na vás odporní, alebo sa vás robia srandu v škole a tak ďalej, tak vtedy je dobré vydať sa asi do Brna a nájsť takúto komunitu ľudí a socializovať sa pri tom jedle alebo na takýchto akciách, lebo to vám naozaj pomôže trochu zapadnúť. Ono to veganstvo je naozaj veľmi o psychike a pokiaľ ja viem, tak najviac ľudí prestáva s veganstvom práve z toho dôvodu, že sa cítia izolovaní. Nie je to z toho dôvodu, že by nám chýbal proteín, B12, že by sme umierali hladom, ale je to z toho, že sa cítime osamotení a že nevieme skomunikovať. A ten sociálny život je pre nás ako ľudské bytosti veľmi dôležitý. A, takže môj point v tomto je, že určite sa socializujte čo najviac. Opäť, bude to point a mojich viacerých pointov asi. <laughs> takže určite sa snažte hľadať si kamarátov ako medzi vegánmi, tak aj medzi nevegánmi. A nebuďte z toho na začiatku taký vystrašený, keď budete novými vegánmi, a že vaši kamaráti budú mať nejaké blbé poznámky. To je úplne prirodzené a, a nenechajte sa tým určite zastrašiť ďalej. No a spomínala som teda ešte napríklad uh, nízkosacharidové diety alebo tieto veci. A to je taký jeden bod, ktorý väčšinou spomínam dievčatám, pretože my sme väčšinou tá kategória, ktorá uh, podlieha tým rôznym dietám v minulosti. Proste od uh, 14 rokov sa nejakým spôsobom dostávame k tomu, že chceme dietovať a chceme byť štíhlejšie, aj keď sme štíhle. A máme tie rôzne predispozície, ktoré končia bohužiaľ anorexiou, bulimiou a tak ďalej, čo je veľmi smutné. A tieto diety, uh, tie najpopulárnejšie diety, ktoré teraz fičia svetom, sú úplný opak vegánstva. Často sú to diety založené na živočišných produktoch, ktoré nám zakazujú sacharidy, hovoria nám, že pečivo je smrť a podobné veci. A uh, to, to je tá vec... Alebo to je to vnímanie toho sveta, ktoré uh, treba zanechať za sebou tiež, keď človek začína s vegánstvom. A vegánska strava by mala byť uh, zložená, uh, alebo celkom, nielen vegánska strava, ale ľudská strava by mala byť zložená aspoň z 55 uh, sacharidmi. Ideálne je nejaké to rozpetie od 55% do 75%. A podľa štatistík vegáni príjmajú asi 65% svojich kalórií zo so sacharidov a sú to väčšinou oveľa lepšie zdroje sacharidov, ako má zbytok populácie. Keďže nejeme až si až tak nejaké tie sladkosti, ale skôr si dáme tú hnedú ryžu, alebo si dáme strukoviny, alebo si dáme amarant a ďalšie veci, ktoré ste ani nevedeli, že existujú predtým, ako ste sa stali vegánmi a sú skvelým zdrojom sacharidov. Takže pre všetky dievčatá je moja rada na začiatok s vegánstvom, že aby sa nebáli sacharidov, aby to nejak prekonali možno tieto diety alebo tieto problémy z minulosti a tú stravu si začali užívať a nejak sa nelimitovali. Každý z nás si počas tých rokov vegánstva, Snáď, ktoré vydržíme byť vegánmi, a nájde tu nejakú svoju ideálnu mieru toho, že koľko chce mať, alebo potreba mať v strave tukov, bielkovín, sacharidov, záleží to od aktivity alebo od ľudského tela, a určite nám nie je nejaký dôvod, že každý z nás by mal obmedzovať sacharidy alebo tuky alebo čokoľvek, len preto, že to tak nejaká dieta niekde povedala alebo preto, že chceme naozaj schudnúť. Na vegánskej strave sa totiž to chudne každopádne veľmi ľahko, ako som povedala, je menej kalorická a naše telo si musí aj viac premieňať rôznych živín z jednej na druhú, takže dokážeme aj trochu viac spáliť, aj využiť a možno niekedy menej využiť. Uh, takže by som určite neodporúčala nejak sa v tomto obmedzovať, v tomto jedení a vo všetkom. No. A tam by som ešte povedala, že nejde len o tom, že nájsť nejaký ten svoj... Uh, svoj balans medzi tým, že koľko chcete jesť čoho, čo pomaly prídete, ale určite si dovolte um, jesť rovnako uh, nejakú zdravú stravu zo začiatku, tak aj nejaký junk food zo začiatku. Uh, lebo veľmi častá chyba na začiatku je, že uh, teda stanem sa len tým zdravým vegánom a budem jesť len to zdravé a potom vás strašne lákajú uh, také skvelé veci, ako majú aj tu na, uh, v zákulisi a rôzne koláčiky a sladkosti. A potom mať človek z toho, z toho výčitky. A ešte ešte ma možno niekedy väčšie, ako keby zjedol meso, alebo niečo také, že dal som si teraz nejak, nejaký polotovár, dal som si vegánsky párok a to je taký junk food a tieto veci na začiatku uh, z vegánskou stravou. Takže určite sa tiež tohoto nebojte a uh, nejak sa nelimitujte. Lebo myslím si, že nie je výhra byť nejakým 100% zdravým vegánom alebo úplne vegánom hneď čo najskôr, ale je to neustála cesta. A možno, že pre tých zase, ktorí sú vegáni medzi nami dlhšie, ktorí už si prešli týmto všetkým a majú už len netestovanú kozmetiku, nemajú už žiadne živočišné oblečenie a všetky tieto stégy, tohoto vegánstva. Tak pre nich by som mala takú radu, že treba si uvedomiť, že veľa ľudí naozaj začína s týmto vegánstvom a je zbytočné na nich hlavne na Facebooku nejakým spôsobom útočiť, že ale ty máš stále kožené topánky alebo používaš rúš, ktorý je testovaný na zvieratách a tak ďalej. Pretože týchto mladých ľudí to naozaj znechocuje ešte viac, pretože okrem toho, že si prechádzajú tými útokmi z okolia, tak si musia zrazu vytrpieť ešte aj útoky od vegánskej komunity, že ty nie si ešte vegán, alebo nie si dostatočný vegán, nie si 100% vegán. Takže to sú tiež také malé problémy, ktoré tiež nás izolujú jedného od druhého a potom je ťažšie vydržať vegánom. No, povedala by som možno ešte nejakých pár bodov k roztrave, ak vás to zaujíma tých pár, čo, čo, sa tu objavilo tých rúk. Na roztrave myslím, že mojou najväčšou chybou, ktorou som si prešla, ale len raz, bolo kombinovanie vlastne orieškov a ovocia. Pretože roztrava je teda založená na tom, že jeme ovocie, jeme nejaké klíčky, jeme nejaké semienka, oriešky a tak ďalej. A potom vlastne máte ten raw gourmand, ktorý je založený na tom, že máte ten nejaký krásny cake, ktorý je vlastne plný tukov a je tam nejaké to ovocie. A toto je, jedlo je naozaj veľmi ťažké. A nájdete ho hlavne na všetkých týchto festivaloch, kde máte tú vegánsku pizzu a torty a tak ďalej. A moja osobná skúsenosť je s tým, že tieto veci sú naozaj veľmi ťažké a môžu vám spôsobiť tie žalúdočné problémy. Čo sa často deje aj na vegánskej strave, aj na roztrave zo začiatku, že ten žalúdok nie je na to taký prispôsobený, takže je určite dobre zo začiatku nezačínať týmito ťažkými kombináciami, ale postupne sa k nim prepracovávať. Takže zo začiatku sa naozaj snažte jesť ľahšie veci, jednoduchšie veci, lebo ak začnete tým, že teraz budem ro a budem sa celý deň stravovať, ako keby som bol šéf kuchár z ro reštaurácie a budem si robiť ro hamburger, ro pizzu alebo nejaké koláče, tak vám to naozaj nejak zdravotne neprospeje. Skôr naopak pri tej roztrave je lepšie začať veľmi jednoduchými vecami a nepreháňať to tiež s tými orieškami, lebo zase tam môže byť ten problém pre niekoho, že tých orieškov dokážete zjesť pol kila denne, ale už vám to ani tak nepomôže vykryť si nejaké živiny alebo budete mať naozaj nadbytok kalórií. Takže ak niekto napríklad priberá často na roztrave, tak je to skôr tým, že sa prejeda tých tukov, lebo si nenašiel tú cestu, ako sa stravovať inak. Pretože siahnuť po tých tukoch je taká jednoduchá cesta, pretože sú naozaj také satisfying, po anglicky by som povedala, že vás to naozaj zasíti. Uh, takže to potom býva taký problém, že tam tiež niekto zanedbal to, že sa nenaučil, že ako by mala nejaká tá roztrava vyzerať, že tiež netreba sa bať toho ovocia, dať si tie ovocie, niečo si naklíčiť, šaláty. Čo je veľmi dôležité tiež pri vegánskej strave, ak vás zaujíma napríklad ten dápnik, uh, tak uh, listová zelenina uh, je naozaj na toto najlepšia. A uh, mala by som ešte teda posledný bod a ten by bol... Uh, pre všetkých, ktorí si myslia alebo dúfajú, že si vyriešia celý svoj život, celý svoj zdravotný stav tým, že prejdú na roztravu alebo vegánsku stravu. A ja by som si veľmi želala, aby to tak bolo, že vegáni sú tí najzdravší ľudia na svete, ale nie, nebýva to tak. Všetci aj tak musíme zomrieť. Stať sa vegánom neznamená, že budete nesmrteľní, bohužiaľ a nebudete super hrdinami a tieto veci. A, takže ak má niekto nejaké zdravotné problémy, a, tak je veľmi, veľmi pravdepodobné, že si dokáže pomôcť zmenou stravy, pretože strava naozaj ovplyvňuje náš na, zdravotný stav, ale nechcete od toho tiež zázraky. A, ja si nemyslím, že to, že niekto začne jesť teraz ovocie, ho dokáže vyliečiť z rakoviny napríklad, alebo podobné veci. Tam, tam si je to oveľa, oveľa zložitejšie, ale sú Rôzne, rôzne, tieto články, ktoré propagujú vegánstvo alebo surovú stravu ako, ako, všeliek na všetko. Že budete zdraví, zbavíte sa Alzheimera a tak ďalej a tak ďalej všetkých populačných chorôb a ochorení. A nie, nie som si niekedy istá, že či tie články viac pomáhajú alebo škodia. Alebo na jednej strane môžu prilákať veľa ľudí, ktorí si chcú vyriešiť svoje zdravotné problémy. Ale na druhej strane potom tí ľudia prídu na to, že to nemusí byť tak a môžem to ešte skôr uškodiť, ak to nerobia správne. Takže určite nechcete od uh, svojej stravy alebo zmeny svojej stravy uh, výsledky okamžite, rýchlo a nechcete byť odteraz už len zdraví. Aj vegani majú nádchu, aj chrípku, aj neviem ešte čo. <laughs> Takže uh, snažte sa určite uh, jesť čo najlepšie. Ale nespoliehajte sa len na to, že odteraz budete supermanky, budete vegán. Takže to by bolo všetko odo mňa z týchto bodov. A teraz, ak máte nejaké ešte otázky k niečomu, tak máme možno ešte nejakých 15 minút, alebo ani nie, na to, aby ste, aby ste položili svoje otázky. Takže nech sa páči, ak máte otázky. Nikto? Môžeme končiť? Ideme sa najesť? Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, že ste to polhodinu hodinu snou vydržali a prajem vám teda ešte pekný deň a dúfam, že ešte v zákulisí nejaké jedlo. Zajtra sa máte pekne. Čaute.